Kategória, o ktorej by asi vedel viac povedať čestný riaditeľ Stanley Cvengroš. Je to kategória Stanleyho pohár, pokiaľ sa nemýlim. Stanleyho pohár, áno. Ja som už jeden taký s Mírom Šatanom v Topolčanoch odovzdával, ale toto je úplne iný. Stanley, prosím ťa. Áno, viacej bol doškrkaný. Toto je originál. Stanley, kvôli čomu sa vyhlasuje táto kategória? Trošku si ho tak opíš. Najkrajší a najlepší trak v Piešťanskej aréne tohto roku. Čiže najkrajší kamión v Piešťanskej track arény v roku 2015. No to je 15. výročie našej arény. To viem. Čiže Stanleyho pohár v tomto momente je dobre odovzdať komu? No, to musíš mať napísané. Ja to mám napísané, myslel som, že to vieš. Dobre, ale je dobré, aby to z tvojich rúk bolo odovzdané. Priatelia, dáme jeden riebel. Z rúk čestného riaditeľa podujatie Stanleyho Cvengroša si Stanleyho pohár v tomto momente príde prevziať zástupca firmy Sarantos za kamión Nasos. Najkrajší trak, priatelia, za rok 2015 v Piešťanskej track arény, ktorá oslavuje už 15. výročie. Stanley, ktorý si dal pohár urobiť v životnej veľkosti. Odovzdáva svoj vlastný pohár do firmy Sarantos za kamión Nasos. Obrovský potlesk, obrovské ovácie, priatelia. Toto je najväčšia, najvýznamnejšia a najexkluzívnejšia cena každého ročníka Piešťanskej track arény. Fotky sú, na záver vyhodnotenia je dobre dať taký maličký virbel.